Blood has been spilled this night. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Ogrie Rugby. This dedicated to all the motherfuckers that's trying to stay hard when everything's going soft again. Dostan sa do cieľových oblastí na oboch stranách ihriska a znič všetkých ogrov. Level vytvoril hráč Han Solo 22. Silné poraz ogrov, dostan sa na súperové červené X, na tímové biele X a neútoč na sudcu. Súperové červené X na X. Súradnice tých bodov máme pripravené. Nemáme útočiť na Yetiho, takže si ho musíme nájsť. Nájdeme si ho podľa typu. Typ bude Yeti. Uložíme si ho do premennej Yeti. Ale táto metóda nám vracia pole. Nás zaujíma iba jeden prvok, prvý prvok. Tak musíme použiť hranaté zátvorky s nulou. Takže Yeti ho máme a môžeme vytvárať cyklus Valtru. Budeme používať aj vlajky na presun na tieto X-ka. Takže si nájdeme vlajku. Najskôr zelenú. Takže ju označím ako flag G. Ak tá vlajka bude, tak ju pôjdeme zdvihnúť a použijem aj čiernu vlajku. Tu budeme používať vtedy, keď budeme chcieť dupnúť, aby sme zabili viacej nepriateľov naraz. Takže vlajka čierna, tej necháme názov vlajka. Ak je vlajka, tak ju pôjdeme opäť zdvihnúť, ale tento raz si aj dupneme. Budeme hľadať najbližšieho nepriateľa. Nájdeme, a jeho typ bude rôzny od Yetiho. Tak na neho zaútočíme. Tým by sme mali hrdinu vybaveného. Teraz hrdina by mohol povolávať aj pomoc. Skúsime to najskôr s lukostrelcami. Tak ak bude mať hrdina dostatok financií na povolanie lukostrelca, tohto lukostrelca povoláme. Budeme veliť našim priateľom. Takže si musíme nájsť týchto priateľov. Nájdi priateľov. Prejdeme polom týchto priateľov. Prikážeme priateľovi, aby si našiel najbližšieho nepriateľa. Tento raz on nebude hľadať hrdina, ale priateľ. Ak toho nepriateľa ten priateľ nájde a jeho typ
bude rôzny od tietyho, pretože na rozhodcu ani ogrovia neútočia. No ogrovia možno áno, ale my nie, pretože ho nechceme rozúriť. Tak prikážeme priateľovi, aby zaútočil na ten cieľ. Malo by to byť všetko. Pripravíme si najskôr zelenú vlajku. Zmeníme to na čiernu a ideme sem. Prvé dupnutie. Presúvame sa na červené X a máme tu chybu. Tu musí byť zdvihnúť vlajku zelenú. Doslať. Takže pripravíme si čiernu dupaciu vlajku a dupneme niekde sem. Môžeme sa začať presúvať. Pripravíme si dupaciu vlajku a ideme na čarodejov. Zelená vlajka a môžeme ísť do cieľa. Ak nie je na ihrisku krv, tak to nie je zápas v rugby. Blood has been spilled this night. I'm just being.